to tam. Ešte jednu. Je vážení jazdci, ja by som vás rád pozval na naše rodeo, ktoré sa bude konať 2. augusta. Bude to jednodňové rodeo pre tentokrát. Skúsime všetko na všetky disciplíny odjazdiť v jeden deň. No a vidíte, arena, všetko sa pripravuje na tieto závody, ktoré bežia pod hlavičkou Savr, kde získáte ďalšie body. No a pre tých jazdcov máme pripravené večer country ball, naša reštaurácia a potom v nedeľu budeme ešte robiť verejný tréning, kde si môžete, pretože teláta tu budeme mať, tak využiť na to, že na také kľudné nedeľné trénovanie a prípadne polepšenie sa, vylepšiť si svojho koníka v tú nedeľu. A je tu koniec? Tak. Čo vám budem hovoriť? Je tu nový rekord arény. Nový rekord arény je 10 kráv a 77,44. Na poslednom rodeu, čo sme tu mali, padlo veľa rekordov. No a teraz na toto ďalšie rodeo sme pre vás pripravili pekné výhry. Dúfam, že padnú aj rekordy, pretože výhry sú až 2600 eur sa bude rozdávať na výhrách. Takže dúfam, že sa vám to podarí. No a pre tých, čo sa vám to nepodarí v aréne, tak si to môžete rozdať tu, na týchto pisoároch so svojimi protivníkmi. Máte tu disciplínu speed panning, trailer loading, team panning a cattle panning. Má to určitý postup, ale to sa dozviete až z týchto obrázkov, keď k nám prídete. Takže sa na vás teším a dúfam, že budete veľa piť, aby ste vydržali. Berdru, dobre. Druhú, dávaj, ty dáme všetky tri, budíš, dáme všetky tri. Ja už nevládzem. Ja už nemám, ty. No to aj koniec, už nás odpískalo, minúta. Чудо.